spend my time thinking about a way to get you off my mind. Mám jednu námietku. Ja viem. Nechápem, ako sa to mohlo stať. Je to moja chyba. Ne, to by som prosila. Ten zvuk je neznesiteľný. Zvuk? No áno, ten budík odporný. Nemôžeme mať nejakú peknú melódiu? Napríklad vtáčiky alebo niečo také. To je ako za trest toto. Ten budík je nastavený tak, aby nás určite zobudil, ale keď chcete vtáčiky, tak budú vtáčiky. Ako som povedal, to, že som vás noci... to sa stalo proste... samé. Áno, ja viem, v pohode, rozumiem. To je proste ľudský inštinkt, alebo zima. Hej. V pohode, nič sa nedeje. Presne. Nič sa nedeje. Navyše, nie ste zvyknutí mať niekoho v posteli. Asi. No, myslím, keď spíte, chápete? Pre mňa je to tiež nové. Idem do sprchy. Prvý, OK? Jasné. A dnes nebeháte? Behám len pár dní. Jasné, bože. Tie vaše pravidlá. Zobudíte Hanku? Jasné, veď to je moja práca. Jasné. Vaša práca. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine.